Zdravím všetkých, mám tu pred sebou telefón, ktorý je na predaj. Jedná sa o Samsung Galaxy S3 Mini. Telefón bol kupovaný v predajni Electroworld a to presne 18.5.2013, to znamená, že ešte má rok, ešte je rok v záruke. Či som dobre ukázal ten blok, aby bolo pekne vidieť. Telefón mám kompletné príslušenstvo, čiže bolo vidieť krabicu. Sú tu Samsungové sluchátka. Sluchátkam sú tu takéto štuplíky náhradné. Je tu stručná príručka. Dátový kábel, ktorý nebol používaný. A nabíjačka. Telefón je úplne ako nový, je vo vynikajúcom stave, nikdy nebol padnutý, nebol nikdy v oprave, čiže žiadne problémy s ním neboli. Je úplne krásny ako originál, jak pred chvíľkou vybalený z predajne, kúpený. Takže si načítam nastavenie informácie o zariadení. V telefóne je Android 4.1.2. Ukážem ešte číslo e-mail, aby bolo pekne vidieť. Takže komu sa telefón páči, môže si ho kľudne kúpiť, je mu k dispozícii. Nech sa mi ozve telefonicky, SMS-kou alebo e-mailom.